Dnes ti Mikuláš priniesol darček a to je nahrávka vedenej relaxácie. Ja mám takéto nahrávky veľmi rada, preto ich aj často tvorím a pracujem s nimi v mojich programoch. A dnes ti prinášam takú malú ochutnávku. Mne osobne takéto vedené relaxačné nahrávky naozaj veľmi pomohli v tehotenstve a aj teraz v materstve mi pomáhajú na uvoľnenie, zvedomenie a prepojenie sa so svojím telom a aj na vypnutie hlavy. Pozor, táto nahrávka je pre teba k dispozícii iba počas dnešného dňa. Preto si naozaj nájdi cca 15 minút a pusti si ju. Pokiaľ by si chcela však absolvovať túto aktivitu bez nahrávky, aj to sa dá, tak sa len pohodlne posaď alebo polož a vedome preskenuj každú časť tvojho tela. Prajem ti krásne uvoľnenie mysle a zvedomenie tvojho tela.